Akciová spoločnosť Sanas je slovenská nábytkárska spoločnosť, ktorá spája tradíciu a budúcnosť. Už viac ako 70 rokov vyrábame v Sabinove kvalitný nábytok pre domácnosti, firmy aj verejné priestory doma i v zahraničí. Sme jedným z popredných výrobcov kuchynských liniek, kancelárskeho nábytku, čalúnených postelí a sedacích súprav. Od veľkosériovej výroby až po riešenia na mieru. Inovujeme tam, kde to má zmysel. Ako jeden z prvých výrobcov sme v sériovej výrobe zaviedli revolučnú technológiu 3Spine, ktorá umožňuje rýchlu montáž nábytku bez použitia nástrojov a spojovacích kovaní. Používame moderné a ekologické materiály. Dôraz kladieme na kvalitu, precíznosť a efektívnu logistiku. V spolupráci s architektmi a dizajnérmi realizujeme kompletné interiéry domácností, kancelárií aj verejných inštitúcií. Spoločnosť Sanas je symbolom spoľahlivosti, dizajnu a funkčnosti, pripravená na výzvy dnešného aj zajtrajšieho trhu. Sanas, slovenská kvalita s globálnym dosahom.